pekné a čo škaredé vo svete, ktorý neexistuje. A vždy, keď kričíš, tak na chvíľu cítiš ten zrad a zrazu zistíš, že máš to rád. Živé, mŕtve, krehké i tvrdé, matku i oca nepredáš predsa ako capovu zlatého ovsa. Tak krič, veríš a nedaj sa prekričať. Je to len chlap, čo nemal dobrú mať, hrobárov sluha, ten, čo pred ním vie ako nula. Veď pred každou jednotkou je nula. Plus, minus, nie, to nie si ty, to sú čísla, tie rímske števky, čo